No, jak sa ti to ľúbi? Čo? Môže byť? A to je Aquafita aj niekde inde, či iba len tu? Aquacity, či niekde inde aj? Nie, len tu je Aquacity, toto je Aquacity, ale všetko nevidí na okujore. Ideme kúpiť whisky. Kúpiš to ty? Čo? Máš všetko, Paulino? Máš všetko, hej? Hodinku máš? No len dávaj dole trochu, ti bude horúco sa toto. Keď sa nedostanem potom do skrinky? Dostane sa. Boli tam, tak to tancuje. Na tom Aquacity mali zainvestovať na výmenu zamkov, lebo je jedna veľká katastrofa a rovnako tie hodinky už to je jak ošrpané, jak z cigánskeho tabora. Nepovedať, tie hodinky, to je katastrofa, ne? Takže TMR zainvestuje, bo to je ani v Maďarsku po sratej dedine taký toto nedávajú. Keď chcete driftu do Aquaparku, ale keď idete tu neviem do jakého rádu, dajme pod 1402, tak toto skinku si neberte, lebo sa nikdy nedostanete už potom k svojim šatám. No, to je strašné, ne? Katastrofen. No, tu je nejaký barik. Sa dá ísť nájsť. Neviem, ale tu prídeme asi, dobre? Paulino, pozri na mňa. Tu chodím. Tak. Je tu jak ľudia, že tu je plavecký bazénik. Ale tam musíš ísť do šťapku. Vidíš? Čo nikto nemá? Nikto nemá? Nie, niektorí majú, niektorí nemajú. Vidíš, tam si tam nemajú. Aha. Ale tam je studená voda. Chceš takej studenej? Poďme ďalej pozrieť, tu máš taký detský, pozri. Tu môžeš prísť ku deťom. Tu by som si ja mohol ľahnúť a ty sa môžeš tu šľupať. Tu je mapa, pozri. Kde sme teraz boli? Tam je Musafir. Máme teda kde tu bunku, kde? Tu je zase Musafir, tu sme teraz detský. Tu je dajaký a tu je dajaký, no poďme toto tu. Poďme náš tu, hej. No poď, Paulino. Drž sa, ja už nespadol. Poď. No, tu si dáme aj píte, pozri. Vidíš? Tu ideme do bazénu, tam nám tieto načapuje dačo, vidíš? Čo? Ha? A potom pôjdeme aj von. Poďme, tu pozrieme. Tiež asi veľa ľudí je. Joho, tu je milión ľudí, pozri. Aj čašnička, pozri. Milión ľudí. Ideme tu si dajú terák. Tu dáme pivko. Pozri, čo tu máš, Paulino. Ďakujem. Daj si čusik. Tu je noc. Čo? Tu je noc. Hej? Ty čo máš? Ja mám pivko. A to je plastový či sklenený? Taký jak peliška. Plastový, môžeš ho rozbiť. Taký džús, dobrý? Fajný? Hej? Fajne. Čo?
No ideme tu do toho? Chod do toho. Ideme do toho veľkého. Si chceš do Plaveského. Cítiš, aká tu je zima? Cítiš, aká tu je zima? No poď. Ideme, Pavle, ideme. Ideme do fajnej zimy. No. Poď. Poď. No poď. Poď rýchlo. Pálku, rýchlo. Poď, teraz máš prekvapenie pre teba. No, poď. Daj utierak. Poď tu poď, tu je rýchlo, tu je teplá voda, rýchlo. Do nej, rýchlo. Kde si, Paľko? A kde máš okujare? Okujare kde máš? Ukáž. Tu je palivá voda na moje nohy. Ako je? Palivá. Ideme tam. Tam ideme? Poďme tam. Ale budeme Čo? budeme až potom. A tam je vlak, pozri hore. Vidíš tam vlak? A my kedy máme ísť? Čo? My kedy máme ísť? Ahoj, no. Ahoj, no. Ale, Paľko, ale prídeš už tu, dobre? Fajný hambač. Poviem to, že tu sme dneska boli a ideme teraz na vlačíku naspäť. No a povedz mi, jak sa ti páčilo Aqua City Poprad? Výborne. Výborne? A popíš, čo sa ti páčilo najviac? Najviac mi páčila černá diera, tobogán. No, keď mám 9 rokov a je to o 10 rokov, no nevadí, ale to sa mi najviac páčilo. A vonku sa ti páčili bazény? Áno, a viac sa mi páčil ten studenší. Ten horúci bol horúci? Dobre, takže čo, na budúce by si išiel zase? Áno, odporúčam. Dobre, Please do not forget to validate your ticket in the ticket stamping machine.